Tak ako sa máš po týždni? Je tvoj obývačkový čas o niečo menej o telke a viac o pede a paličkách? Paráda. Poďme si dať teda malý update na ďalšie dni. Tu sú 3 nové rytmy, ktorými si môžeš precvičiť ukladanie kopáku do nášho už vekmi opradeného ostináta. Ak netušíš, čo to ostináto je, kukni si prvé 2 obývačkové videá. Takže rytmus 1. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, druhé. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba a tretie. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Niečo takéto ti fakt preverie, či máš dobre zvládnutý základ. A možno už čoskoro môžeme prejsť na niečo viac kreatívne. Ak sa ti video páčilo, nezabudni si ho uložiť, aby si s ním mohol trénovať aj neskôr. No a ešte pre viac takýchto obývačkových cvičení sleduj môj profil.